Nedaleko od Bratislavy sa nachádza veľmi pekný lovecký zámoček Niederweiden, ktorý po rokoch opäť otvoril svoje brány. Bude otvorený od 16. marca do 27. novembra a ponúka veľmi peknú výstavu o Františkovi Jozefovi na tému Polovačka a voľný čas. Návštevníci sa tak môžu dozvedieť niečo viac o tomto významnom cisárovi, čo patrilo medzi záľuby a ako trávil svoj voľný čas. Napríklad toto asi je jedno jasné, že si nejaké stopy zbierate, čiže dieťa sa môže pokúsiť uhádnuť, aké to je zvieratko a keď to otvorí, tak sa nájde správnu odpoveď. A teraz bude konečný po rokov otvorený 7 dní v týždni. A je dosť zameraný aj na tú slovenskú klientelu, keďže tu nájdete popisky aj v slovenskom jazyku, vrcanie stupenky majú slovenskí návštevníci aj slovenského audio sprievodcu.